Thank you.
našu nedelu hrajú starší. A ešte nevedel presne čas po obede, kde to mali byť. A čo ako doma v budúce, v budúce. Čo to natočí trendy? Zahuliak hovado, čo ti hovorí. Zahuliak hovado. Podosme do vstupu. Ale nebolo to. Nie, už vyselektovali. 30 bolo. Na Junácké je v dome športu. Bankár? Ty koho sa vidia? Nie, myslím si, že na to sa vidia, nie.